Vianočnou atmosférou ožili v sobotu 14. decembra priestory klubu seniorov. Základná organizácia jednoty dôchodcov pripravila pre svojich členov už tradičné posedenie pri koledách. V úvode rozozneli sálu sláčikové nástroje v podaní žiačok Základnej umeleckej školy Hodonín pod vedením člena Hodonínskeho symfonického orchestra Davida Herzána. Prítomní sa ďalej mohli započúvať do vianočných piesní a koliet, ktoré prišli zaspievať členky ženského speváckého súboru Luna a mužského speváckého zboru Echo. Kultúrny program vyvrcholil už tradične spoločným vystúpením oboch spevokolov. Miestnosť osvetlenú iba svetlom sviečok a rozsvieteného stromčeka zaplnili tóny a zdá najznámejšej vianočnej piesne Tichá noc. Až do neskorého podvečera sa klubom seniorov niesla vôňa čerstvého vianočného pečiva a ďalších cukroviniek, veselá vrava a samozrejme tá správna sviatočná nálada.